Pán Kamenický, ako to môžete očakávať vôbec vecnú debatu práve od takejto opozície? Však pozrite, čo tu vyvádza a ako sa správa opozičníci. Chcú, aby sme sa vyjadrovali, komunikovali s nimi v pléne, ale jedine tak, ako oni by chceli a kedy by oni chceli, čo by oni chceli počuť, mali by sme čakať to, čo oni nám povolia. Inak, keď sa im pravda ťažko počúva, tak vykrikujú ako zmyslov zbavení, rušia, skáču do reči, s nimi sa jednoducho nedá normálne a vecne diskutovať. A to nie len tu, ale ani na výboroch, ani v diskusiách. Toto nie je, že konštruktívna opozícia, ktorá by mala niečo ponúkať ľuďom, ale toto je devastačná a cirkusová opozícia. Ešte sa správajú ako jedna veľká strana. Však pozrime, čo tu vyvádza aj PSK, ktoré sa tvarilo, že akí sú oni odborníci a Michal Šimečka si ide do Chorvátska, pobehuje tu ako blázon Igor Matovič a natáča sa pred súkromnými domami videjka. A k tým financiám, že nemajú tej hanby tu niekoho kritizovať práve tí, ktorí tu všetko spôsobili, ktorí tu zanechali sekeru vyše 8 miliard. Že nemajú tej hanby tu kritizovať tých, čo po nich všetko naprávajú. Na čo všetko rozhadzovali v rokoch 2020 až 2023 peniaze? Napríklad pripomeniem tu len niečo, celoplošné testovania, lotérie, zaplatené, ale nedodané vakcíny, testovacie momky, pekná rýža, že? Expirované vakcíny, zneužitá pandemická pomoc, mimovládky a dohodári, ktorí sa priživovali na ministerstvách a štáte. A návrhy na konsolidáciu? Vôbec nič. Veľké prd. A k tomu vášmu malovaniu. Viete čo? Ja by som im odporúčila, aby oni začali vymalovať omalovanky na ukľudňovanie.